hospodárenia mali vždy 4 nepriateľov. Jar, leto, jeseň a zimu. Na Slovensku je tých nepriateľov veľa viac. Napríklad rozdrobené vlastníctvo pôdy, nejasné vlastnícke vzťahy, nefunkčný dotačný systém a mnoho iného. Presne o tomto sa budeme baviť na Free Market Roadshow 2018, ktorá sa uskutoční v pondelok 14. mája do obeda v hoteli Tatra v Bratislave. Medzi hostiami budú napríklad ochranár Erik Baláš, vedúci zastúpenia Európskej komisie na Slovensku Vladislav Miko alebo potravinová expertka Jarmila Algašová. Všetci ste pozvaní.